No tak to, že chcem vydávať častejšie v kariéru, tak to asi moc nevyšlo podľa plánu. Takže čau ti dnešného videa, dnes je to ďalšie video a máme tu sériu, na ktorú ste už možno aj zabudli. Je tu po milión rokoch kariéra. Ešte predtým, než začneme, ja sa vás chcem spýtať, chcete stále kariéru, lebo ja neviem, už som ju dlho netočil, neviem, že či, nebol o toho až taký veľký záujem, akože áno, pýtali ste sa na to, že kedy bude a tak, ale nebolo o tom až taký veľký boom, že omg, kde je kariéra alebo dačo. Videá, ktoré sú napríklad z Ultimate Teamu alebo z FIFA Mobile sa im darí akože viac ako kariére, takže ak tu dáme, dajme tomu 500 lajkov, čož myslím, že nedáte. No, možno to dáte. Možno. Skúsme dať fakt 500 lajkov. Skúsme to dať. Ak to bude 500 lajkov, tak uvidím, že chcete tú kariéru a rozhodne budem pokračovať. Negarantujem vám, že bude úplne často, ale budem v nej pokračovať. A ak to bude iba nejakých 300 alebo 200, tak budem vidieť, že no možno je čas skončiť. Možno skúsim jednu, dve epizódy ešte potom a že asi je čas skončiť. Takže toto není žebranie o lajky, ja len chcem vidieť, že či teda fakt ma počúvate, či to pozeráte, či práve teraz niekto aj fakt chce, aby som pokračoval v tejto kariére, tak mi to môžete naznačiť tým lajkom, takže len tak, aby som vedel, lebo views to neznamená nič. Môže niekto, môže kliknúť na video 5000 ľudí, ale pozri si to iba 500 ľudí, takže ide o to. No takže ja ani neviem, kde sme skončili popravde, ideme sa pozrieť, takže hráme proti Southamptonu hostia, dáme asi 2-3 zápasy, uvidíme ešte. Skupinová fáze proti Spartaku, to neviem, či doma, či hostia, neukazuje nám to, a hostia Southampton, a potom keď tak ešte Palace doma, takže uvidíme, či budeme hrať všetky 3, alebo odohráme iba 2 z nich, alebo tak. Potom nás čaká Liverpool, Bayern, Huddersfield, Ipswich, či? Hej, je to Ipswich, Tottenham a tak ďalej, takže budeme to mať teraz celkom akože zaujímavý program. No ja idem robiť zostavu, máme tu Ibrahimoviča, ktorý vlastne v realite odišiel, máme tu Mkhitaryana, ktorý v realite odišiel, máme tu ešte niekoho, kto odišiel v realite. Takže toto bude zostava na ďalší zápas, môžete vidieť Lukaku, Asensio, Mkhitaryan, Lingard, Matic, Pogba, Shaw, Rojo, Smalling, Valencia a De Gea v brane. Rozhodol som sa, že Donnarumma bude asi chytať pravdepodobne v pohároch, možno aj v Champions League, uvidím ešte, jak to rozmiestním. Proste v tých slabších zápasoch a v lige nám ide o veda, takže v lige Southampton, hostia, to nechcem tam nič riskovať. Takže legendárna, no necháme dáš, keď to tu je prednastavené a ideme na to. Poď ešte Asensio, pekne, vyskúšame lavačkou, tyjo, Virgil van Dijk, ktorý by mal byť už v Liverpoole, to pekne odrazil, teda tečoval. Poďme, Asensio, poďte Smalling. Dvakrát som to stlačil a ono to nezareagovalo. Dvakrát ja som chcel o zem hlavičku a ono to nedalo hlavu o zem. Je tu polčas, zatiaľ to bol taký zápas o ničom, by som povedal. Pozrieme sa na štatistiky, ani neviem, že čo mám očakávať. No, vidíte, máme lepšie štatistiky, ale také je to o ničom fakt. Takže zatiaľ, no, Lingarda budem striedať, dáme tam niekoho rýchlejšie, ako napríklad Marciala, a zatiaľ to nechám takto. Asensio, vyskúšame center na zadnú tyč. Marcos Rojo! 1-0! Pekný gól, pekný center od, tuším, kto to bol, Asensio. A Rojo, ktorý neviem, či hral už podo mnou nejaký zápas. Myslím, že hej, ale nie som si istý, nie určite často. Dáva gól na 1-0, hneď po polčase. Dôležitý gól, poďme. Mkhitaryan. Poď Matic. Matic! Nemania Matic dal tyčku. Tak to bola veľmi veľká smola. Marcel, prihraj. Prihraj na Lukaku a... Lukaku! Lukaku sa nejakým zázrakom dostal k lopte. Lukaku, Romelu, poď penalta. To, ako to, že to nebola... Počkaj. Ako to, že to nebola penalta? To si musím pekne pozrieť. To není možné. Počkaj. Čo sa tu stalo? No, poď ukáž. Čo spravil? Jasná penalta. Podľa mňa. Jasná penalta úplne. Tuto úplne zasiahol nohu a potom nakoniec spadol. Ako to, že to nebola penalta? To nechápem. Je to tam, vyhrávame 1-0, obrali nás tam o čistú penaltu podľa mňa, ale našťastie sme to dokázali vyhrať. Rojo nám to rozhodol, podľa mňa zaslúžená výhra, bola tam dominancia, nie je jednoznačná, ale šanci sme mali rozhodne viac ako Southampton. Takže berieme si dôležité 3 body zvonku. Rozhodol som sa tak, že zahráme ešte jeden zápas a potom pôjdeme simulovať domáci zápas proti Crystal Palace. Keďže vlastne nebudeme stíhať dokonca FIFA takýmto postupom, jak to točím, tak nebudeme stíhať ani dokončiť jednu sezónu. Rozhodol som sa, že asi to budem robiť tak, že 2 zápasy zahrám a jeden, maximálne 2 odsimulujem, takže budem sa snažiť simulovať iba tie domáce. No a teraz hráme proti Spartak Moskva, ak sa nebudem hostia, kde som si teraz úplne istý, či doma. Uvidíme, lebo ak by sme to boli doma, tak možno aj odsimulujem, ale uvidíme, jak sme na tom. Sme doma, no a teraz doma hráme aj proti Crystal Palace
A potom máme až Liverpool, ktorý je ďaleko. Takže ja asi odsimulujem Spartak a zahrám radšej zase EPL, lebo EPL je dôležitejšia. Tuto môžeme stratiť body. Ježiš, ja som zabudol zostavu úplne zmeniť. Jej, Danánky, ja som úplne... Dobre, dúfam, že nás to nesklame. 1-0 Lingard, nice! Tak teraz akože poďme, lebo ja som úplne nezmenil zostavu. Dúfam, že sa niekto nezraní. Dúfam, že to vyhráme, lebo som úplne nechal tú istú zostavu, jak v minulom zápase som sa totálne zabudol. Polčas 1-0, ide Mata na miesto Asensia. Aspoň nám ho pošetria trošku na Palace. Poďme. Smolin má žltú kartu. No nepáči sa mi to zatiaľ, stále nám to môžu veľmi ľahko vyrovnať. Chalani, fakt nerobte mi toto. Nerobte mi takú drámu. A dobre, vyhrali sme to 1-0. Dvakrát za sebou sme vyhrali 1-0. Tento raz v Lige majstrov. Stali sme prvý v tabulke VPL, tuším, že aj v Lige majstrov sme prvý, ak nás na golový rozdiel nepredbehol Bayern. Takže Palace je tretie v tabulke. Dobre som sa rozhodol nakoniec, že som išiel teraz simulovať a pôjdem toto hrať, lebo toto akože nechápem, jak sú tretí. Dobre. No, tento raz tam dám Sterlinga rozhodne. Lingard má formu, ale toho nechám sedieť a dám tam Rashforda, lebo ten má tiež formu. Rocho má veľkú formu, tak tu dám len Bajho na miesto Smallinga. Toto nechám, dám tu Telesa. Lukaku a nechávam a tak toto asi nechám. Dobre, ideme rovno do zápasu. Poď Asensio! Wow. Lukaku, poď. Sterling, ber tú loptu. Dobre, vyskúšame nacentrovať. To čo bol za center? Pod Lukaku. Romelu Lukaku! A Mateus chyta. Aj. A dali mi gol. Milý Vojevič. Prehrávame 1-0, takže musíme to teraz otočiť. Poď Asensio, nabehni. Asensio! Mateus chyta, to bola slabá strela odo mňa. Je tu polčas, prehrávame 1-0, musíme niečo zmeniť, lebo neviem, akože šance máme, ale nevieme ich využiť a nepáči sa mi to. Potrebujem aj trošku viac kreativity, takže... Ideme sa pozrieť, koho môžeme vymeniť. No, dám tam Herrera na miesto Matiča. Mkhitaryana alebo Mkhitaryana na miesto Sterlinga. Uvidíme, jak nám to pôjde. Aj. Bol asi De Gea neuveriteľný zákrok. Neviem, obral som ho, aj tak sa dostal k lopte a vyskúšal aj strelu. Asensio zranený, to sa mi nepáči. Ale nabieha Asensio! Dáva tyč! Asensio dal tyč! Tak, toto nás dúfam nebude stať bod alebo 3 body. Ander Herrera. Ander! Prečo mi to zase nedalo driven shot? Ja som dvakrát za sebou stlačil a stále mi to nechce dať driven shot. Poď Rashford. Rashford zastaví. Center, poď. Mkhitaryan! Je to tam. 1-1. V 76. minúte sme dali gól. A dobre, poďme, dáme útočný aspoň a ideme sa pokúsiť o výhru. Je tu koniec zápasu. Bohužiaľ iba remizujeme, ale aspoň sme si vybovali tú remizu. Jeden bod s tretím, není zlý, ale hrali sme doma, mali sme šance, škoda, že sme toho nevyužili. Takže mne sa vybíja kamera, takže to bude všetko, ak by sme dali tých 500 lajkov, tak hneď budem vidieť, že chcete kariéru, takže budem sa fakt snažiť o to dávať ju trošku častejšie. Nesľubujem, že každý týždeň alebo neviem čo. No ale ak sa mi dopáčo, dajte like, ak nie dislike, poteším ma pozdní komentár a ešte viac odber. Ja sa s vami lúčim a čaute.